Nio. Nio sa sám kúpka. Pozrime ho. Sám sa kúpe, Nio. Áno. Ja, ty si zlatý. Ty si zlatý chlapček. On sa sám kúpe. Sám vo vedierku. Ty zlatá bába. Ty zlatá bába. No. Ale nič sa mu nestane sám. No, on je šikovný. Jaj, 7-týždňový chlapček. Čo už dokazuje. Krásny. Nie, že sa napiješ. Na vodu. No. Nepij vodičku, mliečko piť treba. Hej, toto už je. Nie dobre. No. Jaj. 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 Šľupi, šľupi. Ja už odlievaš vodu, počúvaj, kamarát. Nepij vodu, nepij vodu. Nepij, áno, nepij vodu. Voda ti jede na škodu.